kohokoliv z vás. Možná vidím věci, které vám uniknou. Při mojí práci jsem získal mnoho přátel. Bohužel, některé už nosím jenom ve svém srdci. Asi na mnoho věcí. Máte jiný pohled než já. Ale něco máme zaručeně společné. Pocit z výhry. Lepší výběr. To je důležitý detail. A samozřejmě štěstí. Dále platí, že štěstí je nakloněno připraveným. Já věřím, že my jsme. A co vy? Každý z nás i někdy jde na pomoc. Voláme do boja, voláme všetky. Tento som bude hrať až do rána. Hlapáme po dychu a vzduch je riedky. Pochmárne to šatne vyzváňa. A tento národ to vie, už v každom srdci to vie. My sme dnes krajinou víťazov. Dnes všetci zoví. Prihrával Kejnovi. Ten už márne hľadal Perryho, ktorého vymenil Eberli. Tu je Hudáček, ešte prihráva spätne. Tu je Miroš a tam príležitosti. Gól! Gól! 2-0! Miroš a tam! Máš najlepší! U nás stará parta rozpáli ťa. Ukážme, čo je v nás. Slovensko je zas hokejová republika. Ktorého skáče Rodrigo Lavíš, no tak 39-ročný hráč do 19-ročného, ale pozrite sa, ako tam srdnato bojuje náš mladíček, tak teraz si získava srdcia určite celého hokejového Slovenska. Aj keby tie predchádzajúce krásne gólové alebo hokejové okamihy na to nestačili, ako sa sám dokázal teraz. Kožu lacno nepredáme. Všetko alebo nič. Keď si náš tak krič, my to... Matúš mierí pred bránku. Zotocký gól! Laco nač! 1-4! Dáme, na to máme. Prvým šampionátovým gólom namosaný Miklík. Mikuš 5-0, chlapci, nech sa páči.
krásna kombinácia. Ovitu sa našťastie do koncovky nedostal. Teraz sa to rozprúdilo. Hrá sa veľmi útočný hokej. Miklíkov gól! Nádhera, prvý gól na týchto majstrovstvách. Kuš. Miklíková strela. Ešte backendový pokus. 3-0. Miklík to spravil parádne. Mu je Pilström, tam má na ňu jednoznačne fyzický návrh. Miklík môže vystreliť. Gól! Je to tu 1-3. Ranta konečne pre... Aj keď nie sme veľkí, srdce máme na tom správno. A exekútorom sám postihnutý Tomáš Tatar má šancu na prvý gól na svetovom šampionáte v reprezentačnom drese Slovenska. Hokejista Grand Rapids so zmluvou Detroit Red Wings. Tomáš Tatar. A dáva! To sa zachytil, americkú rozohrávku našiel Tomáša Tatara. Trto môže vystreliť. A gól! Trto po 24 sekundách vyrovnáva. Tak Tomáš, paráda! Tak sme to privolali aj na začiatku. Hokejové Slovensko zase raz povstalo. Koľkokrát sám si tam stál, koľko rám tým sa nešetrí. Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta. Koľko rám tým sa nešetrí, koľkokrát si už prehrával. Sme majstri sveta! Petri, koľkokrát si už prehrával, býval sám, kde si v závetri.